Ahoj Bianka, ako sme si naposledy slúbili, aj dnes sa budeme venovať opäť nejakej činnosti, ktorá je nadovšetko zaujímavá a pre človeka sem tam aj potrebná. Budeme sa totižto venovať kúpaniu. Kúpanie by mal človek aplikovať aspoň raz za 2 roky. Čo k tomu ale potrebujeme? Predovšetkým kúpeľňu. Tá by mala obsahovať vaňu, umývadlo a tečúcu, podotýkam tečúcu, teplú a studenú vodu. Ako postupujeme pri príprave kúpeľa? Potrebujeme samozrejme vodu. Vaňu upcháme štuplom a počkáme, kým sa napustí. Jedno také pravidlo je, že do vane nevchádzame oblečení. Pre tie povahy, ktoré sa trošku hanbia, môžu sa použiť plavky. Ja používam väčšinou Adamovo rúcho. Pozor, to bude teraz najdlhší záber. Keď už sme takto vo vani, plnej vody samozrejme, navlhčíme sa. A použijeme nejaké čistiace prostriedky. Nedoporučujem Aviváž, tá je tu za mnou, to si človek ľahko popletie, keď je to na kraji vane. Skôr by som doporučoval tento sprchový gel, ktorý je zároveň aj šampón. Značku nemôžem pre reklamu. No, takže jednoduchým stlačením aplikujeme na ruku a rozotrieme po celom doteraz kvázi špinavom tele. Už je čisté, akože teraz. No a to, čo deti nemajú vôbec rady, to je umývanie hlavy. Keďže nie som detko, nejak to musím zvládnuť. To nemám rád. Takisto nanesieme spomínaný prípravok takým systémom, ako keď škrabeme zemiaky. Snažíme sa na hlave vytvoriť niečo také biele, čo sa volá péna. Šúchame. Potom už len opláchneme. Celé telo. Teraz keby som sa postavil, by to nebolo vhodné pre maloletých divákov. Takže tu náš najdlhší záber končí. Musím si utrieť ruky, aby som nezmočil kameru. Dobre, prehovorili ste ma. A ako bonus to spravím. Tak Bianka, vidíš, aj po kúpaní nebolelo to, môžeš si to vyskúšať aj ty doma kľudne. Ahoj.